Druhé kolo plošného testovania sa počas uplynulého víkendu konalo v 45 okresoch. Najvyšší podiel pozitívnych testov mal Púchov. Otestovaných bolo 2 044 855 ľudí, odhalili 13 509 nakazených. To je 0,66%. Počet nakazených klesol medzi prvým a druhým kolom podľa premiéra Igora Matoviča o viac ako polovicu. Krízový štáb včera rozhodoval o tom, aký bude ďalší postup na Slovensku po druhom kole plošného testovania obyvateľov. Tento víkend sa aj kvôli načerpaniu nových síl zdravotníkov testovať nebude. Ďalšia fáza príde nasledujúci víkend. Zrejme sa bude týkať miest a obcí, kde je pozitivita nad 1%. Ústredný krízový štáb tiež odporúča predĺžiť núdzový stav o ďalších 90 dní. Bezplatné antigénové testy na ochorenie COVID-19 budú robiť v zelených okresoch zatiaľ len niektoré nemocnice. Pokiaľ ide o Bratislavu, testy sa vykonávajú v Ružinove od 8. do 10. ráno, na Antolskej od 9. do 12. a v Novafarm na Trnavskom Mýte od 12. do 16. hodiny. Zoznam sa bude priebežne rozširovať. Bratislava naďalej ponúka seniorom bezplatnú telefonickú linku. Je dostupná v pracovné dni medzi 8. a 16. hodinou na telefónnom čísle 0800 242 000. Informovať sa môžu o aktuálnych opatreniach pre pandémiu nového koronavírusu. Rovnako linku môžu využiť, ak sa chcú len tak porozprávať, či potrebujú pomoc s donáškou liekov z lekárne. Dopravný podnik Bratislava testuje v uliciach jeden z najdlhších trolejbusov na svete. Hybridný, trojčlánkový trolejbus dlhý 24 metrov budú testovať bez cestujúcich na celej trolejbusovej sieti, no najmä na trase linky 201. Skúmať sa bude aj prejazdnosť ulíc, odbočení a dĺžka zastávok či jazdný čas. Dôležitá je tiež spotreba. Dopravné obmedzenia v Karlovej Vsi sa ešte neskončili. Aktuálne musia vodiči rátať s uzavretím Molecovej ulice, teda hlavnej tepny vedúcej na dlhé diely. Dôvodom je asfaltovanie križovatky. Obojsmerne uzavretá bude od stredy do nedele. V smere do centra bude možné uzatvorenú Molecovú obísť po ulici Hany Meličkovej, Janotovej a Baníkovej. Petržalka pokračuje v lokálnych opravách chodníkov, celkovo ich má v správe viac ako 1 000 000 štvorcových metrov. Mestská časť sa snaží zlepšiť ich stav ešte pred začiatkom zimy. Doteraz sa jej podarilo opraviť chodníky v 6 vybraných lokalitách. Prioritou samosprávy je opraviť najmä chodníky, ktorých stav bol neúnosný. Chcete zlepšiť dopady klimatických zmien v Bratislave? Ponúknite svoje nápady na online podujatí Klimaton. Tam budú účastníci tvoriť riešenia, ktoré pomôžu Bratislave zmierniť dopady klimatickej krízy. Pre tými s najlepšími nápadmi sú prichystané finančné odmeny vo výške 7 000 eur. Prihlásiť sa môžete do štvrtka cez internet.